Čaute, tu je Ukuro a dneska si zahráme Avatar. Ja som si to kúpil už dosť dávno a nie som moc s touto hrou spokojný. Ako príbehové to docela v pohode, ale chýba tu dosť grafické spracovanie. Dáme si ženu. Dosť tu chýba, dáme si, že Ukura. Žena. Dobre, takže pekelná brána. Už som si sa stihol dať už aj češtinu. A teraz vás nechám sledovať intro. Ja do toho nebudem kecať. Asi. Asi. Čítať si môžete dole. Pri ukážke. Ty vole, ja letím. Neletíš. Letím, more. To je na kus, že sme išli cez stíhačku. To je on, sa milujem, čakajte, Ubisoft. Hej, milujem Ubisoft. Ježiš, to je strach sa na to pozerať. Zeregula. To čo je za starú? Ježišmária. A ja nemám vlasy? Ja mám... Čiko, no, dobre. Ešte necháme tak. Špinavé okno. Ubisoft dá neutierať okna, nevie. Pre boha. A stálo to 15 €. Inak je to aj multiplayer. Len som stratil už kód. A nemôžem sa dostať už k multiplayeru. Že som znova musel kúpiť kód. Okej. A Lightstorm. Ako príbehov je to docela dobrá hra. Ale zle sa hrá za ľudí. Proste tu si môžete vybrať ešte, či chcete hrať za Navi alebo za RDA. Takže za ľudí, za vlastne ľudí, čo ste na začiatku. A keď si vyberiete RDA ľudí, tak to je dosť ťažké, lebo Navi sa ťažko zabíjajú. A keď ste Navi, zabijete RDAčko na jeden hit. Takže... Dobře. Dobře! Rýchle vstúpte přední rampou. To je rýchlosť. Welcome to your new home. Pekelná brána. Hells bells. Nie. Highway to Hell. Teraz sme absolvovali Highway to Hell. Ja som vám Rider. Taký kazičský. Okej, načítame koliečko. Kolíčko sa točí do neznáma. Dobre, takže už môžeme začať. Áno. Kto je Falco? Nezaujímaš ma teta, ideme hrať. Viem, že mám ísť tam donútra, ale... To na to keď tu... Aha, ani skačka. Ja ani skákať nemôžem ešte. BUM! Ja to narazím, to vybuchne. BUM! Drž hubu. Dobre, ideme podľa príbehu. Nech nás Ubisoft neudá. Dobre. Toto je na cool, pozerajte. Ono sa to zavrie. Akože tu je strašne jedovatý vzduch, hej. Som nejaká čančanka, ty vole. A tu je medzera! Chápete? Hlavne, že teraz sa púšťajú kyslík, aby sme sa neotrávili, bože. Milujem musím Ubisoft dať tieto. Však ani kozy nemá? Bože. Tikaj! Forestka biež. Dobře. A tu je to takisto. A nie. Hejky. Ubisoft sa naučil. Budeme prvýkrát Avatar. Podľa tých komôr. No Niger. Nigga exit now. If it isn't the signal specialist.
About time you should. Není. Day one and you're already behind schedule. Hurry, just hold this good. Let's put A ja ťa budem počúvať, Jujo. Či budem? Budem. Nebudem. Pokračovať. Lažinka mežíne, no starý dedo môže obšťastňovať. Môj mozog, to máš taký veľký. Kde to vypadá trochu divne. Celá táto hra vyzerá divne. Ja sa volám Ryder a som žena. Milujem Ubisoft. Detské kručky. Aha, mami, ja chodím. A mám 4,50 m. Mami, ja chodím. Trest na zem. Grambliačka. Prrrr. Cool. A textúry zla. Bože môj. Ale nemám rád dokonalé hry. You're actually quite good at this. With my fine tuning, you'll be zipping about with the best of them. You're a fine specimen, Ryder. Lepšie je to, aby som si toho mohol robiť srandu. A ja viem, že som dobrá. Misia dokončená. Ale nekecaj. Ježiš. Ja ťa zrazím. Aha, F, nie Enter. Ale čo, Falko? Ujo Falko? Ujo Falka nepoznám. Či poznám Falka? Počkaj. Nie. Čo robíš? Stváriš, ako by som seba naražal. Aha, teraz to vidno. On sa tu tvári ako výťah. Pritom sa to len stmavne na chvíľu. A som zase tu. To je na cool. Milujem Ubisoft. Hot bitchky. I love you hot bitchky. Bitchky, hot bitchky. Tam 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 tam. Kabam. Okej, zase máme to modré koliečko pekné. Dobře. Takže ideme za pánom Falkom. Dobrý deň, pán Falko, ako sa máte? Ja sa nevolám Ryder. Ty vole. Za to ťa prekročím. Hlasím sa do služby, pane, ja. Pokračovať. OK, nová dokonalá lokácia Modrá lagúna. Ja idem do Modrej lagúny, super, ja sa budem strieľať. Koliečko, milujem koliečko, zelené, modré koliečko, milujem. Dobre, ideme. Show must go on. Ikonu planety. I love you, planeta. I love you, Vavka. Zase sa tvária hrozne. Musím si dať masku. Planetika. Bombičky milované, opúšťam vás, jen sa s vami razločiť, bombičky, dobre. Takže... Where do you want to go? Do Modrej lagúny. Přijmout. Celá táto hra mi prípada ako demo verzia. Nie je to demo verzia? Nie. Nemala by. Welcome to the park, sir. The park? Yeah, Blue Lagoon. We fenced in the whole area. Big check of Hello, Will. You want to see the planet? This is the safest place to do it. How are we supposed to see the planet from inside? Ale čo ty Ty čo rozprávaš, prosím ťa? Človeče, ja som žena. Ja nie som človek, ja som žena. To čo robí? No, pristaň už ešte. OK. Mám už zbranie. Mám zbranie. Taj trioli mazdy. OK. Ja sa nevolám Ryder. Koľko vám to ešte raz mám povedať? Pracovala. No.
No. Vyšplhám nahoru. Zvieratá, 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 ježiš. Psíčkovia. OK. Čo tu ešte máme ďalej? Máme tu brokovnicu. Dobre, máme tu ďalej ďalšiu rýchlopálnu a máme tu deviny. Čo je tento kružok? Ideme do kružku. Gulomet! Fuck it, Ubisoft. Gulomet, I love you, Gulomet! Tá špina neuteka. Aha, uteka. You must die! Však som vás ochránil, čo? Poďte sem, zvieratka, ja milujem zvieratka, áno. Ešte sa mi, aha, prišlo. Poďte sem. Poď sem. Už sa prehrievam, už to za chvíľu vypne, už sa z toho bude kadiť. Sa ani z toho nekadí? Bože. OK, vyhral som. Vyhrali sme hru, takže končíme, no nie, ešte chvíľa. To bolo dobre. Not bad. Ale dobre. Autíčko! Všetkých posúvam. Dobre. Okej. A tu je nejaká iná brána? Ideme touto. Aha. Nevadí. Voda! Čo spraví so mnou voda? Spomali? Hajzli. What the fuck? Ono to horí! BOOM! To sa asi nemalo stať. Čo? Tu je ďalší? Jasné, že je tu ďalší! Teraz už ideme podľa plánu. Lebo Ubisoftu sa to zjavne nepáči. Dobre, áno. Kabom! Áno. Taký hajzel. Nestihne otvoriť a stihne. Vojaci, teba zoberem. Dobre. What the fuck? Tu už niekto zhorel. Dobre, takže týmto by som sa teraz s vami rozlúčil, ešte si nabijeme. A dúfam, že toto bude mať úspech, aspoň toto. A čaute.